Vítajte späť. Dúfam, že úvodné intro vás trošku zaujalo, v ktorom som chcel ukázať, na čo to vozidlo použijeme. Čiže bude to také expedično-cestovateľské vozidlo. Ako také vozidlo upravíme, povieme si v pár obrázkoch a v pár krokoch. Bodylift. Bodylift je zvýšenie karosérie od rámu. Získate lepší nájazdový a výjazdový uhol. Môžete tam dať väčšie kolesá. Treba dávať pozor, zvýši sa aj ťažisko vozidla, ktoré potom treba eliminovať rozšírením diskov alebo použitím iných diskov ako originálnych. Taktiež namontovaním inej podovskovej sady ako originálnych, čiže Ironman, Oldman, EMU podobne. Celý bodylift každý zvládne doma urobiť v priebehu 2 až 3 hodín. 5 cm bodylift je výška, pri ktorej nemusíme upravovať žiadne trubky, hadice ani káblovanie. Budeme potrebovať bodylift, 10 kusov hrubostenných podložiek, 4 kusy zdvihákov. Najprv demontujeme uchytenie zadného diferenciálu, demontujeme rezervné koleso. Na manuálnej prevodovke zatlačíme gumu pri riadiacej páke. Od ľavej strany predného kolesa povolíme tyčku riadenia. Dáme dole vrchný kryt motora. Zabezpečíme vozidlo proti pohybu. Podložíme karosériu s dvihákmi z každej strany 2 kusy, alebo keď máme možnosť, použijeme servisný zdvihák. Postupne vyberieme všetkých 10 šroubov a nahradíme novými šroubami na 2 až 3 závity. Rovnomerne zdvihneme karosériu z každej strany, pokiaľ nás nové šrouby pustia. Vyberieme jeden nový šroub, medzi karosériu a rám vložíme podložku a vrátime naspäť nový šroub. Tento proces robíme 10 krát. Keď to už máme hotové, spustíme dole karosériu a dotiahneme nové šrouby. Dotiahneme tyčku riadenia, vrátime späť vrchný kryt motora. Do zadného nárazníka musíme urobiť servisný otvor na spúšťanie rezervy. Uchytenie zadného diferenciálu predĺžime reťazom. A máme hotový bodylift. Pneumatiky, disky, celkovo kolesá. Osvedčené plechové disky v rozmere na obrázku. Osvedčený rozmer 265 na 70 R17. Podvozok. Montážou záťažového podvozku získate neskutočnú stabilitu na ceste a zároveň aj v teréne. Treba si dávať pozor na jedno porekadlo. 2-krát meraj, raz strihaj. Musíte mať hlavne jasno, čo tam budete ešte dávať. Či tam bude spacia úprava vnútri, či budete mať na streche strešný stan,
či tam budete mať záhradku s nejakými vecami, či tam budete mať skrytý naviják, alebo či si necháte ešte namontovať pevnostný nárazník. Taktiež netreba zabudnúť na krytovanie podvozku, ktoré tiež má svoju váhu. Toto všetko treba zohľadniť pri výbere podvozku, aby správne fungovalo. Lift kit alebo podložky pod predné tlmiče a zadné pružiny. Tento spôsob úprav je veľmi obľúbený v USA a svojím spôsobom je len cool a je to len na image. V teréne absolútne na originál podvozku nefunkčný a taktiež nepracuje predné rameno tak, ako má. Aby bol funkčný, potrebujete vrchné predné ramená v špeciálnej úprave a celkový zdvih nesmie presiahnuť 7 cm. Dá sa to kombinovať aj s záťažovým podvozkom. Výsledok takejto kombinácie vidno na tomto obrázku. A taktiež na mojom predošlom videu. Ďakujem za pozornosť. Dúfam, že týchto pár minút vám pomohlo tomu, aby ste sa vedeli rozhodnúť, do čoho pôjdete, akej úpravy si urobíte. Majte sa krásne, šťastnú cestu v teréne aj na ceste.